OK, takže čaute. Toto video bude slúžiť pre všetkých tých, ktorí nerozumejú matike. Budem sa to snažiť vysvetliť tak, aby ste to pochopili a napísali zajtrajšiu písomku aspoň na jednotku, na dvojku, na jednotku, tak. Takže ideme. Prvú úlohu máme takú, že doplň správne údaje. A máme tu spôsob teda prvú možnosť A a druhú možnosť B. Od čoho to závisí? Proste to vysvetlím tak laicky. Tu vidíme, že stred je S2 a minus 5. Toto predstavuje ako keby toto prvé X a toto druhé predstavuje Y. No a ešte tu máme polomer a to je odmocnina z troch. Vysvetlím hneď. Takže máme zvýrazňovač. Keď tuto je 2, tak tuto automaticky musí ísť opačné znamienko a pôjde sem minus 2. Takže pôjde sem toto. A keď tuto je minus 5, tak sem automaticky pôjde opačné znamienko a pôjde sem plus 5. No a v podstate tuto, keďže máme takýto spôsob, sem pôjde 3 a hneď vysvetlím prečo. Takže keďže dáme toto, odmocnina z troch do zátvorky na druhú, vždycky nám z toho vyjde takéto niečo. V podstate vždycky. Aj keby sme dali, ja neviem, hoci aké iné číslo. Vždycky to bude takéto. Tým pádom sem ich idem zapísať. Takže minus 2 plus 5, 3. No a sem, toto je podobné. Tu vidíme, že máme plus 4. Tak zase pôjde opačné. Vidíme, že tu je minus 4. Tak ju sem dosadíme potom. Tuto je plus jednotka, tak vidíme, že sem dosadíme minus jednotku. A tuto je 25. A vlastne, keď si dáme, že odmocnina z 25, koľko to je 5? Lebo 5 na druhú je 25. 5 krát 5 je 25. Takže ideme si ich sem doplniť. Minus 4, minus 1 a polomer je tých 5. Takže toto je prvá úloha, dúfam, že ju pochopíte, je ľahká úplne. A teraz máme druhý typ úlohy. Napíšte stredovú a všeobecnú rovnicu kružnice so stredom S7 a minus 3 a polomerom 6. Takže stredovú a všeobecnú rovnicu kružnice. Stred je S a polomer je 6 cm. Dobre, ideme si ich zapísať pod seba. Takže S je v podstate 7 a minus 3 a polomer je 6 cm. Tuto musíme ovládať jeden základný vzorec. A ten vzorec v podstate je x minus m na druhú plus y minus n na druhú sa rovná r na druhú. Tento vzorec si musíme proste zapamätať, budeme ho potrebovať skoro v každom cvičení od teraz. No a v podstate ideme doplňať. Toto predstavuje naše m, táto sedmička a toto n. Vždycky to tak je. To znamená, že doplníme si. Idem to písať sem, aby som mala viac miesta. Takže x minus 7 na druhú plus y minus a pozor, tu je minus 3, takže spravíme, že zátvorku minus 3 takýmto spôsobom a to sa rovná 6 na druhú, lebo polomer máme 6. A vlastne i toto by predstavoval našu stredovú rovnicu kružnice. Iba toto jednoduché. To znamená, že ale ešte si to musíme upraviť, lebo tu máme tú minus 3 a minus nám dáva plus. To znamená, že x minus 7 na druhú plus y plus 3 na druhú sa rovná 6 na druhú a vieme, že 6 na druhú je 36, lebo 6 krát 6 je 36. Toto, prosím vás pekne, máme prvú časť úlohy už hotovú. V takomto tvare máme stredovú rovnicu vždy. Dúfam, že ste pochopili, ako to som spravila. Takže toto je m-ko, toto je n-ko, to doplňam iba sem. A na základe toho to ešte upravím, ak sú tam nejaké znamienka záporné. A v podstate toto je výsledná v podstate stredová rovnica kružnice. Ideme spraviť takú vec, že teraz spravíme z nej všeobecnú. No,
Takže všeobecnú z nej ideme spraviť všeobecná a tá sa spraví takýmto spôsobom, že v podstate na to budeme potrebovať jeden vzorček. Ja som zabudla, jak sa ten vzorček píše. Tuším, že je to a minus b na druhu a to sa rovná a na druhu minus ab 2ab, tak, plus b na druhu. Áno, toto je ten vzorček. No a v podstate ideme robiť, že x na druhu, dáme si x na druhu minus 2 krát x je 2x krát 2 je v podstate 14, takže minus 14x, lebo to v podstate musíme dať, že 2x, takže to bude krát ešte tých 7, to je minus 14x a potom je tu ešte plus 7 na druhu je 49, to máme prvý. V podstate to sa robí podľa tohto vzorca, tá všeobecná rovnica kružnice. Takže v podstate ten vzorec treba vedieť, ale ja to viem už rovno počítať. Teraz máme, že plus medzi zátvorkami a ide sa zase y na druhu, dáme si y na druhu plus 2 krát y je 2y krát 3 je 6y. Takže áno, plus 6y. A ešte 3 na druhu je 9. Takýmto spôsobom máme 36. Lenže my potrebujeme v podstate všeobecnú rovnicu kružnice. To znamená, že my potrebujeme za toto rovná sa dostať nulu. Jak spravíme nulu? Takže najskôr si toto ešte upravím, zoradím si ich. X na druhu minus 14x plus y na druhu plus 6y. A toto môžeme aj zrátať. 49 v podstate 49 plus v podstate 9 je 58. Takže plus 58. No a to v podstate, keď chceme dostať sem nulu, tak musíme toto dať minus 36, čo je na tejto strane. Opačné. Takže sem dáme ešte minus 36 a to sa rovná 0. Tým pádom takto máme náš vzorec zatiaľ, ale ešte to musíme ísť dopočítať a potom budeme mať hotovú. Takže iba opíšeme x na druhu minus 14x plus y na druhu plus 6y a 58 minus 36 je 22. Takže plus 22 sa rovná 0. Takto máme, moji milí, prosím vás pekne, už hotovú všeobecnú rovnicu kružnice. Takže toto to je. Jak som to spravila, tak ideme ešte raz rekapitulovať, že z tohto vzorca som si normálne spravila všeobecnú tým, že používam tento vzorec. Tento vzorec je dôležitý na všeobecnú rovnicu kružnice. No a ideme, že x na druhu, potom 2 krát x. 2x krát 7 je 14, ale tu máme mínusko, takže musíme dať minus 14x. A tu už dáme, že len plus 49, lebo toto mínusko neplatí už potom na to ďalšie. To platí len v podstate na ten prvý. Takže 49, tu máme plus, takže to iba opíšem. A zase y na druhu plus v podstate 2 krát y je 2y, krát 3 je 6y, sa mi trasie ruka, pardon. A ešte toto 3 na druhu, to je 9. A to sa rovná 6 na druhu 36, takže 36. A tu v podstate toto si iba zoradíme. X vedľa x, y vedľa y, sem si spočítaj 49 plus 9, to je 58. A ešte musíme dať v podstate minus 36, aby sme tuto dostali nulu. Lebo tuto vieme, že je kladné. Keby tu bolo napríklad, že minus 36, tak by sme museli dať plus 36, že by sme pripočítali. Ale keďže tu bolo kladné, tak sme dali záporné a v podstate takto nám to vyšlo a tuto sme si to už len dopočítali. Zvyšok sme týchto opísali x, y a toto 58 minus 36 je 22, to sa rovná 0 a teraz máme v podstate takto hotovú našu všeobecnú rovnicu kružnice. Posledný typ príkladu, ktorý ukážem v tomto videu, je napíšte stredovú rovnicu kružnice so stredom S00 a polomerom 5 cm. Normálne by bol vzorec, že na stredovú x minus m na druhu plus y minus n na druhu a to sa rovná r na druhu. Ale keďže my máme stredový bod, že s sa rovná 0, 0,
tak náš vzorec bude vyzerať takýmto spôsobom. Sa už mýlim. X na druhu plus y na druhu sa rovná r na druhu. Prečo? Hneď vysvetlím, lebo toto je naše m a toto je naše n. Toto. M a n. Tým pádom, že tuto je 0, aj tuto je 0, tak nám ostáva iba toto. X a y. Toto v podstate neexistuje m a n tým, že tam je 0. To si vymante, že to je preč. Tým pádom vzorec bude x na druhu plus y na druhu sa rovná r na druhu. A teraz, jak to bude vyzerať, konečná finálna bude x na druhu plus y na druhu sa rovná r na druhu. Vieme, že polomer je 5 cm, takže bude 5 na druhu. Alebo to môžete aj dopočítať a dáte, že 25, lebo 5 x 5 je 25. Toto je náš výsledný vzorček. Takto sa rátajú všetky tieto 3 úlohy. V ďalšom videu ukážem zvyšné. Takže dúfam, že ste to pochopili.